tejto chvíli sa začala prvá tretina zápasu Slovenska s Nemeckom na Michalovskom zimnom štadióne. Slovenskí hokejisti v modrých dresoch, Nemci sa dopustili už po 8 sekundách postavenia mimo hry. Možno 5 cm dopadla za nášho útočníka, aby mohol strieľať z prvej. Baláš vyhral, Bulia Golianova, nebezpečná strela, Baláš dala gól! V 4. minúte Slovensko vedie na Nemeckom 1-0, Jozef Baláš, ktorý sa dostal do reprezentácie z pozície náhradníka, využil alebo našiel cestičku k odrazenému puku a veľmi presvedčivo zavesil za Ančičku. Výborne. Vyhraté boli je kľúčom k situáciám, kedy je veľmi ťažké okamžite rozobrať tých hráčov, ktorí idú priamo do brany, tak ako to ukázal Jozef Baláš. A ten puk si našiel trošku aj so šťastím samozrejme, ale bol v správnom čase na správnom mieste a 1-0 už po 3,5 minúte zápase. Zdá sa, že mu tam puk priťukol Dominik Ende, ktorý si pripíše asistenciu pri prvom reprezentačnom zápase pri druhom striedaní. A pre Jozefa Baláža je to v štvrtom zápase v národnom týme druhý gól, pretože presadil sa aj pred viac ako rokom na slovenskú bránku. Cíterbárt. Pozor teraz na Jenča, ešte jeden odrazený puk. Cíterbárt a je to gól. Nemci vyrovnávajú v 34. minúte. V čase, keď už bol, zdá sa, Funtek na ľadovej ploche. Áno, bolo to 3 alebo 4 sekundy potom, ako naskočil na ľad. Nemci vyrovnali skóre a Samuel Hlavaj prvýkrát v reprezentácii inkasuje v čase 33-26. To vyzerá na Luku Cíterbárta, nemeckého obrancu. Škoda, už sa zdalo, že Hlavaj má dobre postavené tú bránku, začarovanú. To môže byť, možno aj ďalšia nula v jeho druhom štarte v reprezentácii. Až takáto strela, ktorú asi nevidel, prepadla cez neho, ale aj predtým dobre dva zákroky. Tu práve vidíme pomalenú zábere jeho oči. Možno tam bolo nejaký drobný teč. Romaňák pálil od modrej. Teraz robí chybu a šanca pre Nemcov. Rosby dáva gól v 43. minúte. Sa presadil najmladší nemecký útočník Bennett Rosby. Ťažký moment pre Romaňaka. Všetci sme ho videli. Najprv nastrelený hráč, potom nepodarená prihrávka ako posledného hráča na puku. A nemecký útočník už to zakončil výborne. Škoda, lebo mali sme v podstate pásmo celkom isté. A jednak sme sa dostali von a inkasovali gol. Rutinérske zakončenie krídelníka Eisbärenu Berlin pri štvrtom reprezentačnom zápase. Mimochodom, Bennett Rosby pôsobil niekoľko sezón v Česku. Nemci teraz piati vyčkávajú v strednom pásme pri našej rozhorávke. Paško Rudáš, nepríjemný pád, keď sa poklozol meter a poprivádzil, je to gól! 55. minúta. Ančička prekonaný postrel z veľkého uhla. Nečakaný moment. Ale šikovnosť Maroša Jedličku prináša vyrovnanie v čase 54-18. Také typické, keď nevieš, čo s pukom, daj gól. Podanie Maroša Jedličku. Trošku ma zamrazilo pri tom páde od Faška Rudáša, ktorý to tu len tak zahučalo. Teraz to môžeme ešte raz pozrieť. Play rýchlosti, do mantinelu narazený hráč, to nikdy není dobre. A taký odrazený puk spoda brankovičiari, dobre sme videli. To tam prepasíroval Jedlička cez Ančičkové betóny alebo bok. Krátka mal tam medzeru a Jedlička si už všimol a je to tu radosnejšie, 2-2. Na Arizona. Maximilian Zuber proti Hlavajovi.
Tak klobúk dole, ako zakončil Zuber. Našiel to miestočko, už tam ho veľa nemal. Ale možno dá 1,5 puku a našiel to pekné zakončenie. Obranca, ktorý má cez 190 cm, ale očividne veľmi šikovné ruky. No a na opačnej strane prvý zo Slovákov Andrej Kolár. A on dáva. Backendový blafák. Puk pretlačil cez Ančičku 1-1 po prvej sérii. Takisto vyzeralo, že už tam nemá veľa miesta Andrej Kolár, ale dobre zvíhol ten puk v poslednom momente. Luis Šinko na nemeckej strane proti Hlavajovi. Hlavajov prvý úspešný zákrok v samostatných nájazdoch. Slováci v miernej výhode uzatvárajú druhú sériu a bude to Maroš Jedlička. Je to cesta Maroša Jedličku na majstrovstvá sveta, ktorá sa začína dnešným zápasom. Snažil sa o efektné zakončenie. Neporadil si s Tobiasom Ančičkom. Hlavne mu to tam, ten smer puku nebol taký ideálny. Nešiel priamo medzi nohy. Tým Wolgemuth, tretím nemeckým strelcom na nemeckom pohári, skóroval proti Slovensku a podobne. Ako sa presadil aj Zuber, skóruje aj Wolgemuth. Toto je ten typ zakončenia, ktorý funguje. Dobre vieme, aký dal Peťa Cehlárik na Olympiáde gól, veľmi podobne. Hlavák natiahnu to trošku na svoj forehand a pomôcť výražačku. Martin Faško Rudáš môže vyrovnať, ale Nemci majú po troch sériách výhodu. A dočkal si sa ďalšieho mikrosúboja. Rosmi versus Hlavaj. Raz Rosmi Hlavaja prekonal na začiatku tretej tretiny a triafa konštrukciu bránky. Takže napokon aj tretí z pravákov útočníkov, ktorých som spomínal, Daniel Fominich mal dobré momenty v zápase. Má šikovné ruky. Slovane 12 gólov v tejto sezóne. Ale neprekonal nemeckého brankára Ančičku. A to znamená, že Nemci môžu rozhodnúť. Možno nejaká strela už by sa tam pýtala. Všetko sme videli len blafaky. Nemecký kapitán Tobias Eder. Útočník Düsseldorfu proti Hlavajovi. A Hlavaj tak trošku Hašekovský sa mu vrhol do strely. Respektíve do blafaku na backhand. No Jožko Baláš, poď. Jozef Baláš otvoril skóre v dnešnom zápase v 4. minúte. Nitrianský útočník potrebuje skórovať. Ale netriafa bránku. Nemci vyhrávajú tento zápas 3-2 po samostatných nájazdoch.